Deviataci majú v týchto dňoch za sebou dôležité rozhodnutie o výbere stredoškolského štúdia. S našou kamerou sme 22. apríla navštívili Holíckú základnú školu na Bernolákovej ulici, kde budúci stredoškoláci so svojimi rodičmi prišli oficiálne spečatiť toto svoje rozhodnutie. Že dnes na našej škole prebieha odovzdávanie prihlášok na stredné školy, kde vlastne žiaci aj so svojimi rodičmi podpíšu tie študijné odbory, ktoré si vybrali na strednú školu, a zároveň teda odovzdávame im aj zápisné lístky, ktoré potrebujú na strednú školu. Prihlášku si deviataci mohli podať na dve stredné školy alebo na dva odbory vzdelávania tej istej strednej školy. Deviataci si myslím, že si viac dávajú na študijné odbory, než na odbory učňovské. Zameranie ja si myslím, že je také vyvážené, aj gymnázium, aj ekonomický smer, takže hlavne tie študijné odbory. Kde si si teda prevzal, alebo teda odozdal prihlášku na štúdium na strednú školu, tak ktorú školu, alebo ktoré školy si si ty vybral? Vybral som si tady u pani Mičovej, odbor kuchára, a v Trnave na strednej odbornej škole mechanicko-klasické techniky. Na ktorú školu by si sa radšej dostal? Všetci ma na to hasiče si mám vedia predstaviť, aj by som tam chcel ísť, ale na to kuchára sa viem predstaviť sám, akože, ale viac toho hasiče. Aké školy si si vybrala? Pedagogický asistent Trnava a učiteľka materskej školky. Na ktorú školu by si sa radšej išla vzdelávať? Pedagogický asistent. A prečo práve na túto? Lebo je to pre mňa zaujímavé a je to vlastne, že idem na internát, takže je to pre mňa také lepšie. Na Svätého Martina, Čašník, alebo Hotelová akadémia. A ktorý teda ten odbor, alebo to zameranie by ste skorej študovali? Čašník. A prečo práve tento odbor? Tak je mi to také viacej blízke. Pre deviatakov sú teraz dôležité aktuálne termíny, ktoré v súvislosti s odosielaním prihlášok a následnými prijímacími skúškami na stredné školy vyhlásilo ministerstvo školstva. Dôležitý termín je 15. mája, kedy majú vlastne zákonní zástupcovia deti odovzdať prihlášky riaditeľovi základnej školy. A ten ich do týždňa, vychádza to do 23. mája, odpošle na príslušné stredné školy a tí do 36. majú uskutočniť prijímacie konanie. Či už to bude formou dištančnú, prezenčnú, alebo len na základe dosiahnutých výsledkov, to sa do dnešného dňa ešte nevie. To sa určite ale zverejní. Takisto je dôležitý dátum 36., lebo do toho dátumu majú byť vykonané tzv. Talentové skúšky, čiže alebo športové, alebo na overenie špecifických schopností dieťaťa. A po 36. riaditeľ školy, strednej školy vlastne oznámi uchádzačom výsledky tohoto výberového konania a potom sa rozhodne alebo vydá stanovisko, či bude aj druhé kolo prijímacích skúšok, či už na základe toho, že nenaplnili dostatočný počet miest žiakov. Takže to sa ešte určí ešte po 36. Na záver zaželajme deviatakom predovšetkým šťastnú ruku pri voľbe ich budúcej školy a čo najlepšie výsledky, potrebné k úspešnému absolvovaniu stredoškolského štúdia.